Radi by sme vám predstavili cyklovozíky Thule Rady Chariot. Dnes tu máme dva stupne výbavy cyklovozíkov. Toto je Thule Chariot Sport a tu je Thule Chariot Light. Light verzia obsahuje základné príslušenstvo, čo je sada pre cyklistiku a kočík. A tiež je vybavená pláštenkou a slnečnou clonou. Rovnako má nastaviteľné madlá a v rámci výbavy má nastaviteľnú brzdu, zadné svetlo a odpruženie. Sport verzia je oproti light verzii navyše vybavená ručnou brzdou, ktorú využijete napríklad v strmšom teréne alebo pri behu. Aktivujete ju takto jednoducho pohybom ruky. Cyklovozík má tiež navyše odnímateľné okienka a viacpolohové tienidlo, čo zabezpečí vášmu dieťaťu pohodlnú jazdu. Ďalej oproti light verzii je možné sedačku sklopiť, vďaka čomu sa dieťa môže voziť v polohe ležmo.